Pozeráte Allergo podcast. Podcast pacientskej organizácie Slovenská asociácia alergologických a astmatických pacientov. Milí posluchači, vítam vás pri počúvaní ďalšieho Allergo podcastu. Dnes sa zameriame na atopickú dermatitidu, inak nazvanú aj atopický ekzém. Ide o chronické zápalové neinfekčné ochorenie, ktoré vzniká na základe zvýšenej reaktivity imunitného systému. Postihuje približne 10 až 30% detí a v dospelej populácii sa jedná o 2 až 10% jedincov. Naše pozvanie dnes do štúdia prijal pán profesor Miloš Jeseniak, prezident Slovenskej spoločnosti alergológie a klinickej imunológie. Pán profesor, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Od mikrofónu vás zdraví Monika Cesnaková. Dnešný diel vznikol v spolupráci Slovenskej asociácie alergologických a astmatických pacientov a farmaceutickej firmy AbbVie. Tak, pán profesor, začneme teda zo všeobecna. Čo je to atopická dermatitida? Atopická dermatitida alebo ekzém, to je v podstate ekvivalentný názov, niekedy záleží od toho, či ste dermatológ alebo alergológa, podľa toho to nazývate. Je chronické zápalové ochorenie kože, ktoré je teda neinfekčného pôvodu, aj keď teda infekcie vírusov alebo baktérie môžu spôsobovať zhoršenie základného priebehu atopickej dermatitidy. A je to teda ochorenie, ktoré vzniká na základe nadmernej imunitnej reaktivity. Pričom je veľmi zaujímavé, že v tých rôznych vekových kategóriách, vekových obdobiach sa môže aj samotná príčina atopickej dermatitidy líšiť. Zatiaľ čo u najmenších detí veľmi často za takými ťažkými najmä formami atopické dermatitidy naozaj môže byť aj potravná alergia, tak u starších detí a dospelých je veľmi zriedkavo príčinou potravinová alergia. Ale základným ako keby podkladom atopickej dermatitidy je porucha bariérovej funkcie kože. To je v podstate za týmto ochorením asi najdôležitejší tá príčina, to znamená, koža nie je schopná udržiavať tú svoju bariérovú ochrannú funkciu obidvomi smermi, to znamená znútra tela von, koža stráca tekutiny, stráca vodu, čím sa dehydratuje a opačným smerom je koža viac vystavená najmä hlbšie vrstvy, kde sa nachádzajú práve imunitné bunky rôznym podnetom z vonkajšieho prostredia, či už sú to rôzne alergény, iritanty, toxíny, polutanty, znečistenie ovzdušia a podobne. Čiže atopická dermatitida, napriek tomu, že by si niekto povedal, že to je jednoduché ochorenie, ktoré postihuje iba kožu, je v podstate komplexným ochorením. A za jeho vznikom je okrem genetickej predispozície, je to teda porucha bariérovej funkcie kože a do istej miery tam svoju úlohu môžu hrať aj niektoré alergény alebo znečistenie prostredia. V akom veku sa zvyčajne atopická dermatitida zvykne objavovať u pacientov? Vy ste už v úvode povedali, že atopická dermatitida je častejšia u detských pacientov, čo naozaj platí. Najmä tie ťažké formy sú veľmi typické aj pre úplne najnižšie vekové kategórie. Nezriedka sa stáva, že ak má dieťa ťažké formu atopickej dermatitidy, tak sa stáva ekzematikom na celý život. Ale samotné ochorenie sa môže prejaviť v ktoromkoľvek veku, v ktorejkoľvek vekovej kategórii, aj keď v tej dospelom veku postihuje menej často, respektíve menšiu časť populácie. Tam potom mnohé iné chronické dermatologické ochorenia, ktoré sa naopak častejšie vyskytujú u dospelých porovnaní s deťmi. Ale u detí nezriedka pozorujeme prejavy a často aj ťažké atopické dermatitidy už v prvých týždňoch života. Často sa v spoločnosti hovorí, že z atopickej dermatitidy deti vyrastú. Čo si myslíte o tomto výroku? Áno, môže to byť čiastočne pravda a naozaj sa môže stať to, že niektoré najmä ľahšie a stredne ťažké formy atopickej dermatitidy s vekom ako keby pominú, ustúpia. Obvykle ale u týchto detí potom pozorujeme presun alergických prejavov do dýchacích ciest, to znamená, tu dieťa začne mať potom prejavy v zmysle alergickej nádchy alebo prieduškovej astmy. Ale naopak potom máme pacientov a detí, u ktorých prejavy atopické dermatitidy sú relatívne dlhotrvajúce, nezriedka aj celoživotné, ale naozaj časť detí naozaj môže ako keby vyrásť z atopické dermatitidy, čo môže súvisieť za tým je relatívne veľa tých teórií, prečo to tak je. Okrem iného to naozaj môže byť aj potravinová alergia, kde dieťa časom ako keby získa toleranciu na danú potravinu a preto sa stratí atopický ekzém alebo atopická dermatitida. Čiastočne za tým môže byť aj dozretie tej funkčnej kožnej bariérovej funkcie, alebo za tým môže byť aj dozretie regulácie imunitného systému. Tých teórií je niekoľko, ale naozaj platí, že časť detí vyrastie z atopickej dermatitidy. Často sa v spoločnosti tiež spomína, že táto diagnóza je zamieňaná za alergickú reakciu. Aký je teda prienik s alergiou a astmou? Ste to trochu načrtol, ak by ste to mohol trošku ešte rozviť? Je veľmi zaujímavé, že v rámci tzv. Alergického pochodu alebo alergického
maršu sa u niektorých rizikových najpredisponovaných jedincov, to znamená takých, u ktorých sa v prvostupňovom príbuzenstve vyskytujú niektoré alergické ochorenia, tak u týchto pacientov sa predpokladá, že vznik astmy, vznik alergických ochorení dýchacích ciest, ako aj kože, má veľmi podobný substrát a jednoducho aj tu vidíme, že je porucha bariéry, či už funkcie kože, alebo porucha bariéry epitelových membrán, v tomto prípade dýchacích ciest. Na druhej strane ale treba povedať, že samotná alergická hyperreaktivita v prípade atopickej dermatitidy hrá iba jednu, niekedy menšiu alebo väčšiu časť v tom rozvoji prejavov atopickej dermatitidy. A určite sú tam aj iné mechanizmy. Práve tá porucha bariéry funkcie kože, zvýšený prienik rôznych iritantov, alergénov z prostredia a tak ďalej. Nezierka sa ale naozaj nesprávne zamieňa klasická atopická dermatitis, takéto klasické alergické ochorenie. To nie je čistá alergia. Čím je pacient starší, tak tým je menšia pravdepodobnosť, že za samotnou atopickou dermatitidou bude nejaká forma alergie. Bude to naozaj skôr výlučné ochorenie kože, ktoré potom súvisí s inými mechanizmami, ale tá alergická podstata je u najmä starších detí, adolescentov a dospelých relatívne minoritná. Nepodiela sa na nejaké veľkej miery na rozvoji prejavov atopickej dermatitidy. Rozumiem. A keď sa teda bavíme o tých spúšťačoch daného ochorenia, čo to teda konkrétne je? Tých spúšťačov je veľmi veľa. U tých najmenších detí, ak vidíme dieťa s ťažkou formou atopickej dermatitidy, tak s veľkou pravdepodobnosťou za tým bude práve alergia napríklad na bielkoviny krávskeho mlieka, alergia na vajíčko, na pšeničnú múku, poprípade niektoré iné alergény. A ak sa už potom posúvame do vyšších kategórií, tak ako keby tie provokačné faktory, ktoré prispievajú k vzniku, ale aj pretrvávaniu prejavov atopickej dermatitidy a zhoršovaniu priebehu, lebo to je veľmi typické pre atopickú dermatitidu, že väčšina pacientov má tzv. Relabujúco remitujúci priebeh, to znamená majú obdobia splánutia atopickej dermatitidy a potom obdobia, kedy sa ten exém čiastočne stráti. U niekoho sa môže strátiť v podstate na isté obdobie úplne, u niekoho pretrvá iba suchá koža, u niekoho ten exém sa iba čiastočne zmierni, ale opäť nastane potom obdobie zhoršenia. To obdobie zhoršenia môže to byť stres, môže to byť slnečné žiarenie, môžu to byť rôzne znečistenia zo vzdušia, môžu to byť napríklad syntetické materiály pri obliekaní, môže to byť vysoká teplota okolitého prostredia, typické obdobie leta, pobyt na slnku, môže to byť nadmerné potenie, čo všetko môže zhoršovať prejavy atopické dermatitidy. Tých provokujúcich faktorov je veľmi, veľmi veľa a nezriedka ten pacient často vie, že napríklad pri takejto situácii alebo pri takomto faktore sa mu ten jeho exém zhorší. Ale samotné alergény, ako sa často spomínajú, že práve keď máte atopickú dermatitidu, tak musíte vysadiť mnohé tzv. Rizikové alergény a podobne, tak tie sa podieľajú starších detí a dospelých len veľmi zriedkavo na prejavoch atopickej dermatitidy. Máte pravdu, naozaj sa to tak hovorí. A na druhej strane sprevádzajú túto diagnózu aj iné pridružené ochorenia, alebo väčšinou sa u pacientov objavuje samostatne? Môže byť aj samostatne, ale potom môže byť súčasťou celkového alergického ochorenia celého organizmu. To znamená, môže byť pridružená potravinová alergia, môže byť pridružená alergická nádcha. U starších pacientov to môžu byť aj nosové polypy v nosovej dutine, môže to byť priedušková astma, niektoré zriedkavejšie alergické ochorenia, môže to byť napríklad aj kontaktná alergická dermatitida a podobne. Čo sa týka tých prejavov ochorenia, mohli by ste to špecifikovať, aké sú, ako ten pacient vypadá klinicky? Tie prejavy sú pomerne známe, napokon boli už dávno definované, že toto sú práve typické klinické prejavy atopické dermatitidy. To znamená, prejavy rozdielujeme jednak tie, ktoré vidíme na koži a potom veľmi dôležité je aj lokalita tých prejavov, kde sa objavujú, pretože u najmenších detí nezriedka nachádzame prejavy atopické dermatitidy na tvári, na krku, na trupe, na končatinách ich nachádzame u maličkých detí veľmi typicky nad tzv. Extenzerovými plochami. To znamená napríklad nad lakťom alebo nad kolenami. Ak dieťa rastie, tak sa prejavy atopické dermatitidy presúvajú na zhybové oblasti, to znamená klasicky záklonná jamka, lakťová jamka, záušnice, krk, okolo genitálií a tam sa napokon často atopická dermatitida vyskytuje u dospelých, kde práve často postihuje krk, tvár, ruky, nohy, postihuje perigenitálnu oblasť záušnicami a podobne. Takže s vekom sa v podstate tá lokalita klinických prejavov atopické dermatitidy mení
není, ale máme pacientov, ktorých nachádzame v podstate celotelové postihnutie. To sú práve tie najťažšie formy atopickej dermatitidy. To je lokalita. A potom máme prejavy. A z tých prejavov tých je niekoľko typov. Jednak je to suchosť kože, ktorá sa medicínsky nazýva xerodermia. Tá môže byť lokalizované iba na niektorých častiach tela, ale veľmi typicky je celotelová, preto základným nástrojom, ale určite tomu ešte prídeme, je premasťovanie kože. Bez toho si klasický atopický dermatitik nemôže dosiahnuť kontrolu nad ochorením, keď sa nestará o tú svoju pokožku. Z ďalších tých lokálnych prejavov je to začervenanie, je to tvorba chrás, ktoré nezriedka vznikajú či už na základe superinfekcie alebo na základe toho, že pacient sa škrábe, pretože samozrejme jedný z tých dôležitých klinických príznakov atopickej dermatitidy subjektívnych, ale veľmi nepríjemných je svrbenie, čiže pruritus, ktorý nezriedka vedie napríklad aj k nespavosti, k nervozite, neurotizácii dieťaťa, k celkomu negatívnemu vplyvu na kvalitu života a jednotlivé aktivity, ktoré človek vykonáva, či už počas práce, v škole alebo vo svojom voľnom čase. Z tých ďalších prejavov potom to môžu byť tzv. Lichenifikácie, to znamená vyslovene zhrubnutie kože, až taká hroušia koža. No a napokon môžeme mať aj prejavy v zmysle zinfikovania tej kože, napríklad rôzne mokvavé rány, ktoré vznikajú na základe napríklad superinfekcie zlatým stafylokokom. Veľmi nebezpečné sú niektoré vírusové infekcie, ako je napríklad ovčiekianie, čiže varicela, alebo herpetické komplikácie ekzému. Tie najzávažnejšie prejavy naozaj vidíme u pacientov s ťažkou formou atopickej dermatitidy, kde vplyv takéhoto ochorenia nie je dobré a dostatočne liečené a práve tým smerujem k tomu, že dnes máme nástroje liečby, ktoré dokážu aj u tých najťažších foriem atopickej dermatitidy výrazným spôsobom zmieniť klinické prejavy a dosiahnuť kontrolu. Tak ak ten pacient nie je správne liečený, nie je dostatočne radikálne liečený, najmä ťažké formy, tak to môže mať závažné negatívne dôsledky na jeho život, kvalitu života. Môže sa to naozaj v tom konečnom dôsledku prejaviť napríklad aj rôznymi psychickými poruchami, pretože ten neustály pretrvávajúci pocit svrbenia a nervozity je niekedy tak zúfalý pre tých pacientov, že oni naozaj potom majú aj rôzne psychické poruchy, ako napríklad anxietu, majú často depresívne príznaky, nespavosť, nervozitu a podobne. Takže tu hneď poviem, že atopická dermatitida samozrejme vyžaduje komplexný prístup v liečbe, ale dnes aj pre najťažšie formy tohto ochorenia máme veľmi efektívne nástroje liečby. Samozrejme to vyžaduje spoluprácu s pacientom, celkom logicky. Áno, veľmi bohato ste to zhrnul, naozaj veľmi pekne ďakujem. Čo sa týka teda tých prejavov, čo ich môže zhoršovať? Zhoršovať prejavy atopickej dermatitidy môže, ako som už povedal, stres, môže to byť teplé prostredie, môže to byť napríklad vystavenie rôznym chemikáliám z prostredia, znečisteniu prostredia, môžu to byť niektoré alergény z prostredia, ktoré prenikajú cez kožu a vytvárajú zápalové prejavy, napríklad roztočové alergény, plesňové alergény a podobne, zvieracie alergény to môžu byť. Môže to byť použitie parfumovanej kozmetiky, použitie syntetických materiálov, ale napríklad pre atopických dermatikov nie je ani vhodné napríklad oblečenie z vlny, ktoré ich môže kvázi hrísť a ten ekzematik sa potom začne škrábať, pretože mu to robí nepríjemné pocity a tak ďalej. Tých mechanizmov na zhoršenie je veľmi, veľmi veľa naozaj. Môže to byť infekcia. Veľmi typicky každá napríklad infekcia dýchacích ciest je často sprevádzaná aj zhoršením prejavom teda atopickej dermatitidy. A keď ste spomínal tie prejavy, tak ste tiež spomenul aj škriabanie pacientov. Čo sa týka škriabacieho cyklusu, vedel by ste to nejako bližšie špecifikovať? Škriabací cyklus, alebo teda medicínsky nazývaný cyklus viciosus pruriti, alebo blúdny kruh svrbenia a škrábania je práve jedným z dôležitých prejavov, pretože ten pocit svrbenia je veľmi nepríjemný. Buď ho pacient pociťuje celotelovo, alebo ho pociťuje iba v niektorých miestach na tele, najmä tie, ktoré sú makroskopicky postihnuté prejavmi atopickej dermatitidy. Je logicky, že to, čo pacienta nápadne, je, že si to miesto bude škrábať. To môže priniesť krátkodobú úľavu, len bohužiaľ, čím viac si dané miesto škrábe, tým ešte viac podporuje ako keby progresiu zintenzívnenie toho lokálneho zápalu a tým ho tam miesto bude ešte viac svrbieť. To znamená, že práve sa uzatvára ten kruh, že čím viac sa pacient škrábe, tak tým viac tá koža bude zapálená a tým viac to bude svrbieť a opäť sa bude viac škrábať. To znamená, my sa snažíme práve do tohto blúdneho kruhu zasiahnuť terapeuticky, aby sme pacientovi zmiernili, respektíve úplne odstránili práve ten pocit svrbenia, ktorý je naozaj veľmi nepríjemný a veľmi obťažujúci. A zároveň, aby sme znížili napríklad riziko toho, že pacient, keď si tú kožu škrábe, tak bude mať nejakú infekciu tej kože, či už baktériovú alebo vírusovú a podobne. Presunieme sa teraz trošku ďalej k zdravotnej starostlivosti o pacienta s touto diagnózou. Kedy by mal pacient s atopickou dermatitidou už navštíviť lekára?
Tie najľahšie formy, to znamená len zo pár maličkých lôžisk a podobne, tie dokáže zvládnuť aj všeobecný lekár, či už pre deti aj dospelých, alebo pre dorast. Ako náhle ale vidíme, že prejavy atopické dermatitidy sa vracajú, že lôžiska sa nám rozširujú, že tie prejavy sú výrazné, pacient pociťuje výrazné svrbenie a podobne, je určite na mieste vyhľadať špecialistu. V prípade atopickej dermatitidy je tým špecialistom buď dermatológ alebo klinický imunológ, alergológ, ktorí obidva majú kompetencie rovnaké v liečbe atopickej dermatitidy a ktorí samozrejme zabezpečia potrebné vyšetrenia a následne nastavia ten celý liečebný režim a zedukujú pacienta, ako sa má starať o svoju kožu a čo má robiť. Ale to, čo pacient už v úvode môže naozaj začať ešte predtým, ako sa dostane na špecializované vyšetrenie, je premasťovanie tej suchej kože. To znamená používanie rôznych tzv. Emoliencií. Dneska je široká paleta rôznych premasťovadiel, ktoré sú niektoré rečie s väčším obsahom vody, niektoré naopak sú skôr masnejšie s väčším obsahom tukov. No a čím častejšie, tým lepšie a čím masnejšie ten prípravok, tak tým väčšinou lepšie pre tú kožu. Takže to, čo je veľmi dôležité, keď už pacient často prichádza k nám, ak už sám sa naučil na to, že sa o tú kožu naozaj treba starať, a v tomto prípade to nie je kozmetická starostlivosť, ale to medicínska starostlivosť. Exematik si musí kožu premasťovať, nemal by mať pocit suchej kože, lebo ako náhle začne byť koža suchá na pohmat, tak je veľmi vysoké riziko, že sa za chvíľku objaví práve to svrbenie a pacient sa začne škrábať a bude to viesť k progresii a zhoršeniu prejavov atopickej dermatitidy. A tým, že sa jedná o chronické ochorenie, mnoho pacientov sa v minulosti už liečilo, ale nemalo dobré skúsenosti s liečbou. Prečo by to nemali vzdať a opäť sa naozaj nastaviť na to, že navštívia lekára a budú sa starať o svoju kožu? Žiaľ, aj v atopickej dermatitide sa robia stále veľké chyby aj v manažmente, aj v liečbe. Koluje tu mnoho takých dogiem alebo nepravd, ktoré v podstate veľmi nepriaznivo môžu vstupovať do priebehu toho ochorenia a čo v konečnom dôsledku, ak pacient niektoré tie veci robil alebo bol tak liečený v minulosti, tak to mohlo viesť tomu, že nemal dobré skúsenosti s liečbou atopickej dermatitidy. Hej, asi tá najväčšia chyba je, že pacienti sú často trápení rôznymi dietami, odporúča sa vysadiť mlieko, vajce, odporúča sa vysadiť pšeničná múka, lepok, potom príde soja, potom prídu rôzne orechy a podobne, čokoláda, kakao štandardne. Čiže naozaj mnoho tých pacientov prejde a stále prechádza bohužiaľ rôznymi nezmyselnými dietami, absolvuje rôzne alternatívne spôsoby diagnostiky, metabolickej diagnostiky a vyšetrovanie rôznych potravinových intolerancií a podobne, čo v naprostej väčšine pacientov vedie iba k tomu, že sú trápení rôznymi dietami. Okrem iného sa ohrozujú napríklad chýbaním niektorých dôležitých minerálov a vitamínov, ktoré ešte ďalej môžu zhoršovať tú atopickú dermatitidu. Napríklad vitamín D alebo zinok, selen, ktorí pacienti potom nemajú dostatočný príjem zo stravy, keď začnú robiť rôzne reštrikcie. To je jedna z tých najväčších omylov v atopickej dermatitide, že často za ňou hľadáme rôzne intolerancie a potravinové alergie. Nechcem tým ale povedať, že u časti pacientov nemôžu byť niektoré potraviny, ktoré odpozorovateľne a dokazateľne zhoršujú tú atopickú dermatitidu. Len tu je problém, že nemáme na to laboratórne ani iné testy. To proste pacient musí naozaj odpozorovať, lebo nezriedka sú to neskoré reakcie, ktoré nastúpia za 2-3 dní od použitia danej potraviny. Ale stále platí pravidlo, že čím je pacient starší, tým je pravdepodobnosť, že s atopickým dermatitidou alebo exémom je potravinová alergia blížiaca sa k nule. Ak je to maličké dieťa v prvých 2 rokoch života a vidíme ťažké prejavy atopické dermatitidy, tak tam tá dieta je naozaj dôležitá, lebo tam často potravinová alergia s tým súvisí. Čiže to je ten prvý veľký omyl, čo sa robí, že pacienti skúšajú kadejaké alternatívne veci, bohužiaľ mnohí kolegovia odporúčajú rôzne neoverené diety na základe rôznych testov alebo nejaké také univerzálne diety, ktoré má pacient limitovať. To je absolútne nezmyselné, hej. Ďalšou veľkou chybou, ktorá sa robí v súvislosti s týmto je, že nezriedka tí pacienti dostanú nálepku, že majú histaminovú intoleranciu. To je moja veľmi obľúbená diagnóza v úvodzovkách, lebo je veľmi zneužívaná táto diagnóza. Sú pacienti, ktorí reálne trpia na HIT, ale určite nie taký počet pacientov, ako naozaj si myslí, že má HIT. A v tomto prípade tiež nie je na mieste nejaká nízkohistaminová dieta u pacientov s atopickou dermatitidou. Ďalšia chyba, ktorá sa realizuje a robí, je, že pacienti nemajú optimalizovanú tú lokálnu liečbu. Teraz nemám na mysli iba premasťovanie, ale aj lokálnu protizápalovú liečbu, či už sú to lokálne kortikoidy. Nezriedka tí pacienti majú strach z tých lokálnych kortikoidov, že čo to urobí, že či to nebude niečo závažné, či nebude mať nežiaduce účinky, či to nebude zvyšovať riziko napríklad infekcií kože a podobne.
Ďalšia chyba, ktorá sa často robí v manažmente atopickej dermatitidy, je nadmerné predpisovanie rôznych systémových antihistaminík. Či už v základnej dávke, v zvýšenej dávke, v kombináciách navzájom rôznych antihistaminík. Dnes neexistujú klinické štúdie, ktoré by dokázali, že by antihistaminika mali nejaký reálny význam v liečbe atopickej dermatitidy. Čiže toto bolo vymenovanie všetkých tých chýb, ktoré sa štandardne robia a ktoré bohužiaľ môžu zbudzovať dojem, že ten pacient je liečený, že sa snaží ten lekár robiť rôzne postupy, ale proste ten ekzém sa nedarí dostať pod kontrolu. To je práve vysvetlením toho, že často tí pacienti sú skeptickí, potom sa uchyľujú k rôznym alternatívnym spôsobom liečby a režimu a pritom iba neboli dostatočne dobre a správne manažovaní. Na aké otázky by sa mal pacient pred návštevou lekára, špecialistu pripraviť pre teda efektívnu komunikáciu, čo určite sa od neho bude vyžadovať? Štandardne sa určite pýtame na výskyt alergických ochorení a atopické dermatitidy v rodine, v prvostupňovom príbuzenstve. Určite by si mal pacient premyslieť, v akom veku začali jeho prejavy atopické dermatitidy, aké boli tie prejavy najhoršie, aké naopak boli najmiernejšie, či sú obdobia, kedy tá koža je absolútne vyčistená, kedy nemá žiadne ťažkosti, či ten pacient vie rozpoznať nejaké provokujúce faktory, ktoré mu zaručene zhoršujú priebeh atopické dermatitidy, či má niektoré iné pridružené alergické ochorenia, napríklad ťažkosti v zmysle alergickej nádchy, prieduškovej astmy, či reaguje na niektoré potraviny alebo naopak nič takéto nepozoroval. To sú väčšinou tie najčastejšie otázky, ktoré sa my pýtame predtým, ako sa rozhodneme, akým smerom budeme ďalej viesť nejakú diagnostiku a liečbu. Posunieme sa teraz ďalej k terapeutickým možnostiam. Atopická dermatitida sa nedá úplne vyliečiť, tak ako sme sa bavili doteraz. Aké očakávania môže mať pacient od liečby? No, vzhľadom na súčasnú dostupnosť naozaj moderných a bezpečných spôsobov, či už lokálnej alebo systémovej liečby, by očakávania pacienta mali byť také, že to ochorenie sa dostane pod kontrolu a dokonca v podstatnej časti by sme mali dostať tú kožu absolútne do zdravej formy, respektíve zdravého výzoru. Čiže to, že pacient, ktorý má celotelové prejavy ekzému, sa trochu zlepšia, že už tak veľmi nesvrbí a nie je taký červený, to nie je dnes cieľom atopické dermatitidy jej liečby. Ale dnes by sa pacient naozaj mal pripraviť na to, že my vieme pomôcť aj tým najťažším formám atopické dermatitidy a toho pacienta dostať naozaj pod klinickú kontrolu a zabezpečiť, že tá koža má taký vzhľad, aby ho to aj povedzme sociálne nestigmatizovalo, lebo vieme, že to je veľmi nepríjemné, že mnohé tie kožné ochorenia sú tak stigmatizujúce pre tých pacientov na verejnosti, najmä keď postihujú ruky, tvár, hrdlo a podobne. Tak to sú veľmi motivačné správy. Ako sa v poslednej dobe tie liečebné možnosti posunuli? No, stále management a liečba atopickej dermatitidy má niekoľko pilierov. Ten základný prvý pilier je starostlivosť o kožu. To znamená premasťovanie kože rôznymi prípravkami, či už pripravovanými konkrétne v lekárne alebo dostupnými komerčne. Dnes aj tu je, tá veda išla ďalej. Dneska sú prípravky, ktoré obsahujú napríklad ceramidy, ktoré chýbajú. To sú špeciálne formy tukov, ktoré chýbajú na povrchu pacientom, na povrchu kože pacientov s atopickou dermatitidou, ktoré takýmito premasťovadlami vieme doplniť. Dneska sú rôzne prípravky, ktoré obsahujú napríklad prírodné protizápalové zložky na povrchu, ktoré sa dajú nanášať na tú kožu a môžu slúžiť ako to emolienc alebo premasťovadlo. Druhým dôležitým pilierom je režim. Pacient by mal vedieť, ako sa má starať, ako sa má správať, mal by vedieť, že pre neho nie je napríklad hodné nejaké saunovanie, kúpanie sa v horúcej vode, šúchanie sa uterákom, že by si mali iba prikladať uterák. Tých vecí je veľmi veľa a všetko sa to dá nájsť naozaj na adekvátnych literárnych stránkach, či už pacientskej organizácie alebo našom odbornom profile. Tretím dôležitým pilierom je lokálna protizápalová liečba. Tu sú spomínané kortikoidy. Dnes, ak sa používajú adekvátnym spôsobom v tzv. Intervalovom režime, to znamená niekoľko dní si podávam v tenkej vrstve, potom dvojnásobná pauza v ich podávaní a opäť sa vrátim k tejto liečbe, sú aj lokálne kortikoidy veľmi bezpečné lieky. Navyše dnes máme mnohé také, ktoré ostávajú vyslovene v koži a vôbec nedochádza k vstrebávaniu z kože. V tejto oblasti máme ešte skupinu tzv. Lokálnych imunomodulátorov, ktoré sú tiež protizápalovo pôsobiace, imunitu tlmiace lieky, ktoré ale nemajú podklad ako kortikoidy a v zahraničí sú aj niektoré iné ešte skupiny z tých lokálnych prípravkov. Takže to je tretí pilier a to je práve úloha toho špecialistu, aby tomu pacientovi vysvetlil, aký typ tej lokálnej protizápalovej liečby si má aplikovať, ako často, v akej podobe, v akom rozsahu a podobne.
Štvrtý pilier sú také tie doplnkové veci, ktoré odporúčame týmto pacientom. To znamená, môže to byť napríklad doplnenie vitamínu D, ktorý nezriedka chýba pacientom s atopickou dermatitidou, doplňanie zinku, ktorý často sú pacienti deficitní na zinok, selénu. No a napokon prichádzame k tomu poslednému pilieru a to je systémová liečba. A tu sme sa naozaj posunuli za tie posledné roky od systémovej imunosupresívnej liečby, to znamená používanie napríklad kortikoidov v tabletkovej podobe alebo v injekčnej podobe, od tých klasických imunosupresív, ktoré pôsobia na mnohých miestach v imunitnom systéme, to znamená, že majú relatívne väčšie riziko nežiaducich účinkov. Sme sa dnes posunuli k liečbe a k liečebným prípravkom, ktoré vyslovene cielene zasahujú do niektorej z tých porušených zápalových kaskád v organizme, ktoré vedú k atopickej dermatitide. To znamená, sú to lieky, ktoré naozaj cielene sa snažia modulovať, ovplyvne zablokovať napríklad nadmerne aktívnu imunitnú reaktivitu, ktorá vedie potom k prejavom atopickej dermatitidy. A v poslednej dobe sa veľmi hovorí o modernej liečbe. Pre koho je tento typ liečby určený? Moderná liečba alebo inovatívna systémová liečba patrí do kategórie liečby modifikujúcej biologické reakcie, to znamená tzv. Klasické biologické lieky. Nemusí to byť len injekčné formy, ale sú to aj tabletkové formy, napríklad malomolekulové, nízkomolekulové modulátory imunitných odpovedí. Takáto liečba je určená pre stredne ťažkú a ťažkú formu atopickej dermatitidy, pri ktorých nedošlo k dosiahnutiu kontroly na základe tých ostatných vecí, ktoré som rozprával, ako tých ďalšie 4 piliere. A ako by sa k nej teda takýto pacient mohol dostať? Dostupnosť na Slovensku je veľmi dobrá. Momentálne takáto moderná inovatívna liečba nie je viazaná na centra, to znamená, môže ju indikovať a predpisovať každý špecialista v odbore dermatológia alebo imunológia, alergológia. S tým, že ide o finančne náročnejšiu liečbu, tak podlieha zatiaľ schváleniu revíznym lekárom. To znamená, že ak daný pacient chodí k dermatológovi alebo imunoalergológovi, mal by sa na takúto liečbu pýtať u svojho špecialistu. Každý z nich ju môže žiadať zdravotnú poisťovňu a každý z nich ju môže predpisovať. To je veľmi motivujúce určite pre mnohých našich poslucháčov. Aká je forma a frekvencia tejto liečby? Opäť máme tú klasickú injekčnú podobu, ktorá sa aplikuje raz za 4 týždne alebo raz za 2 týždne v závislosti od veku a hmotnosti pacienta podkožne. A potom máme tabletkovú formu, ktorá sa užíva jedenkrát denne. Opäť voľba závisí od typu pacienta, závisí od preferencie pacienta. To je práve výsledkom toho rozhovoru s tým špecialistom, že my by sme sa mali snažiť ako keby ušiť na mieru tú liečbu tomu pacientovi, ako mu bude vyhovovať. A podľa toho, ako ten ekzém vyzerá, podľa toho, aké má pacient pridružené iné ochorenia a podobne, zvoliť konkrétnu formu tejto inovatívnej liečby. Čo je často problém a je mi naozaj z toho často smutno, keď vidím tých vytrapených, doškrabaných pacientov, čo nespia kvôli tomu, že ich celá koža svrbí a nie sú liečení takouto modernou liečbou, pretože ona je dobre dostupná na Slovensku a najmä tá liečba predstavuje zásadný prelom v liečbe atopickej dermatitidy. Taký ten zásadný prelom sme zažili, keď prišli lokálne kortikoidy, to znamená, keď prišli prípravky na lokálnu aplikáciu na kožu. Potom ďalší veľký prelom bol, keď prišli lokálne imunomodulátory, to znamená imunosupresíva v lokálnom podaní. A ten asi podľa mňa ešte väčší prelom momentálne predstavuje táto inovatívna moderná liečba, ktorá je cielená. To znamená, tým, že je cielená v porovnaní s inými liekmi, ktoré sa používali v minulosti, je bezpečnejšia a samozrejme aj účinnejšia. Znamená to teda, že očakávaný efekt sa dostaví najrýchlejšie z daných možností liečby? Veľmi rýchlo aj podľa skúseností zo štúdií, ale aj podľa našich skúseností s našimi pacientami. Po nasadení takéto liečby vidíme výrazné zlepšenie už v priebehu niekoľkých dní. Dokonca sú pacienti, ktorí povedia, že na druhý, tretí deň od začiatku užívania majú výrazné potlačenie svrbenia, výrazné zlepšenie kožných prejavov a postupne sa tá koža dostáva pod kontrolu. Takže ten nástup takéto liečby je veľmi, veľmi rýchly. Takže subjektívne znášanie pacientov tejto liečby je naozaj vyhovujúce. Áno, nežiaduce účinky sú veľmi, veľmi zriedkavé. Samozrejme, takýto pacient dostáva sledovaní toho špecialistu. Raz za čas pri niektorých formách tejto liečby je potrebné robiť laboratórne vyšetrenia, aby práve človek, teda špecialista, odmonitoroval bezpečnosť takéto liečby, ale tolerancia aj vedľajšie príhody, tolerancia výborná, vedľajšie príhody sú naozaj zriedkavé. Tomu sa veľmi teším. Na druhej strane moderná liečba sa užíva samostatne alebo v kombinácii s inými liekmi? Ako to vlastne je? Moderná systémová
liečba sa užíva v kombinácii s emolienciami, to znamená premasťovadlami na kožu, poprípade podľa potreby je doplnenie tými lokálnymi protizápalovými prípravkami, ale väčšinou všetká ostatná systémová liečba, ktorá bola predtým aplikovaná, či už to boli imunosupresíva, antihistaminika, tak tieto väčšinou môžu pacienti postupne vysadiť. V dnešnej dobe, pán profesor, je naozaj pretlak informácií a dezinformácií, kde by pacienti mohli hľadať overené informácie o diagnóze, o tom, ako sa liečiť, kde nájsť odbornú pomoc a tak ďalej. Je veľmi dôležité naozaj hľadať informácie na relevantných webových stránkach alebo profiloch na sociálnych sieťach, pretože mnohé profily sú zavádzajúce, môžu naozaj viesť k poškodeniu pacienta, k odkladaniu tej správnej adekvátnej liečby. Jedným z tých takých asi najlepších edukačných stránok je www.neškrapsa.sk, ale ja dávam do pozornosti určite aj náš Instagramový alebo Facebookový profil našej odbornej spoločnosti, a to sú alergológovia a imunológovia, kde v podstate máme okrem iných informácie o liečbe atopickej dermatitidy. Naozaj veľmi pekne ďakujem za sumár veľmi užitočných informácií, za to, že ste prijal naše pozvanie a prišiel do štúdia. Verím tomu, že pacienti to ocenia rovnako. Prajem vám teda pekný deň a všetkým poslucháčom rovnako pekný deň. Pozerali ste Allergo podcast. Podcast pacientskej organizácie Slovenská asociácia alergologických a astmatických pacientov.